Ja vás tu vítam u ďalšieho videa z Ríšek z MFG. Nachádzame sa prvýkrát na tom medzinárodnom serveri na v1sofgame.net. Ako si ste si mohli všimnúť, tak mám tu účet Demonis level 13 momentálne. Dal som si vara, pretože ste ho chceli už, aby som si ho dával na S27, ale tam som išiel hrať naplno, takže za vara som sa neodvážil, ale tuto som si dal vara, tak dúfam, že máte z toho radosť. Každopádne, myslel som si, že na ten server, na ten nový server, kde vlastne môžu hrať všetky krajiny naraz, že niečo pridajú, ale nepridali absolútne nič, tá pevnosť ešte stále nefunguje. Môžeme sa na to pozrieť, píšu tu, že o podrobnosti sa podelíme v newsletteru za krátko, takže Boh vie, ako je u nich za krátko, nepridali tu absolútne nič, myslel som si, že niečo pridajú. Každopádne, sledoval som celý deň, čo sa tu deje a dejú sa tu neskutočné veci. A určite som urobil dobre, že som tu nešiel ho uvažiť, pretože keď si môžeme všimnúť topku. Neviem, či to správne ukážem, tak už sú tu level 17, to by sa ešte tak teoreticky dalo, pretože tak nejako vychádza, keď odohráte kúsok vlastne touhy a plus potom zbytok happy houru na dobrých bonusoch. Lenže, ako si môžete všimnúť, to je ešte v pohode, 250, 460 útokov za pár hodín je proste úplne brutálne veľa. 316, jeden typek tu mal cez 600. 502. Na 26%, ako nehnevajte sa, ale tak to je celkom trapné. Jeden typek tu mal proste cez 650 útokov už pred happy hour to bolo. A mal nejakých 30% album. To je si myslím, že hrozne prehnané a proste tomuto tempu nemáte šance nejako sa vlastne na nich dotiahnuť, takže ja vám radím, nehroďte to a hrajte si svoju hru a užívajte si ten server, pretože tomuto sa proste nedá. Tu hrajú ľudia teraz momentálne, ktorí majú trošku iné platové cifry ako my, normálni bežní smrteľníci, takže fakt sa to neoplatí hrotiť. Vôbec netuším, ako dlho tu tí hráči zotrvajú. Ja si myslím osobne, že to nebude tak ako na predošlých serveroch, keď prišli na český server a po mesiaci, alebo po týždni, alebo po dvoch týždňoch zmazali účet. Podľa mňa tu budú hrať naplno a fakt sa to neoplatí. Máme tu každopádne našu postavičku, ja si pohodičke klikám album za free, mám nejakých 9%, takže v pohode, 9% za 33 útokov, čož je vlastne polovička skoro z toho, čo oni majú za 500 hub, takže to je úplne fakt smiešne na to, aby získali náskok nejakého jednoho, dvoch levelov. Škoda tej pevnosti, vôbec netuším, kedy to majú dať, takže mi nemusíte písať. Dneska to bude len také informačné video, ja ešte dneska budem klikať touhu. Ešte som nezačal, budem ešte klikať album. Budem klikať touhu, potom bude ďalšie video už, že dáme nejaké podzemka. Ja mám ešte nejakých pár hub, dobíjal som SMS-ku iba, aby som mal Griffa na 2 týždne, aby som mohol aspoň ako tak držať krok. No a vytvoril som ten fanúšikovský cech, ako som vám slúbil, je nás tu už 12. Máme nejaké bonusy, 20 a 10%. Nahralo pár ľudí level 10, takže tých kľúčov nebolo zatiaľ veľa, ale určite počas dnešného dňa by sme mali ísť rapidne hore, čo sa týče bonusov. Skúsim zvýšiť aj pevnosť, aby vás mohlo prísť čo najviac. Takže ja som svoje veci splnil, čo som vám slúbil, tak dúfam, že toto videjko hodnotíte lajkom. Neviem, čo by sme ešte si pozreli, môžeme skúsiť ešte topku pozrieť. Vlastne na začiatku tu bolo dosť Čechov, čo som si všimol, tak sa držalo v topke, ale ako náhle prišiel happy hour 23. hodina, tak už to bol koniec, už sú tam sami Nemci a Poliaci a takáto gerba veškerá. Všech zem fidžitová, alebo ako by som to nazval, takže to je už pase. Takže ja by som sa týmto s vami rozlúčil a ďakujem vám za pozornosť do tohto videa, dúfam, že sa vám páčilo a určite ak chcete nejakú sériu z tohto sveta, tak určite to nezabudnite hodnotiť lajkom, napísať nejaký komentár. Ja som toto video už chcel točiť počas dňa, ale nedalo sa, pretože som bol v práci a nedalo sa vôbec točiť, nemal som k tomu vôbec priestor, takže to točím až teraz nad ránom. Takže určite videjka budú vychádzať často, každý deň alebo obdeň, budem vás informovať o tom vlastne, čo sa tu deje, tak určite nezabudnite odbier, aby vám to neušlo, dať like, napísať komentár. A ja sa týmto s vami lúčim a teším u ďalšieho videa. Tak zatiaľ adios. Známe bolesť.